Ahoj, další den u chorvatského Makarská Riviera a Makarská akrobatika cesta do Dubrovníka. Sledujte a buďte trpěliví. Čau, zatím. Tak Makarska odjíždíme do Dubrovníku asi. Jak jsem vám řekl, tak máme dvě delegátky, tak super. Tak jo. Tučepí má svoji písničku, které má makarské joly. Když něco, tak já mám tady takovou videa, vložím tu písničku. Tučepí. No tak zpívat nebudu asi, ale chápete. Jako malý letovisko, ale rostomilé. No a sjíždíme do Tučepí. Dubrovník. Já mám takové z dálky, ale nevadí, že tady je cesta z Makarské na Dubrovník, tak jedem po magistrále Jadranské. Tady máte pláž Tučepí.
kdyby se vám to zdálo lidi, tak je špatný sklo autobusu. Myslím jako po vojensky říkal, ale a jsme venku do Čepy. Bude následovat Pogora. No lidi jsou, pamikají vosa. A následuje Pogora. Tak je Pogora. Pogora, Pogora. No, to. Tady vidíte krásně výhled na Pogoru. Pogora je taková větší, krásný lekovisko taky, můžu doporučit. Býval jsem tady jako 3 roky škedy a zpátek. Brač patrí medzi tie ostrovy, ktoré nemajú prírodný zdroj pitnej vody. Len asi 80 ostrovov je obývaných, ktoré majú prírodný zdroj pitnej vody, ale napriek tým, ktorí zdroj pitnej vody prírodnej nemajú, tak turisti aj domáci to tu síce cítia, ale vedia si to zariadiť, pretože v 80. rokoch bol urobený vodovod, bolo urobené potrubie z mesta Omiš. Ide potrubie v hĺbke asi 70 metrov a v tom potrubí je zabudovaný vodovodný kábel, vodovodné potrubie, elektrický aj telefónny kábel. Čiže voda ide z Omišu na Brač, z Braču na Hvar a z Hvaru na ostrov Vis. Preto boli aj spoplatnené sprchy na pobreží, nakoľko sa vodou veľmi plytvalo a potrebujú vodu pre tieto ostrovy, aby aj na ostrovoch mali vodu.
Na ostrov Brač sa dá dostať 2 trajektovými linkami. Jedna linka ide z Makarskej do Sumartinu a druhá trajektná linka ide zo Splitu do hlavného mesta ostrova Brač, to je Supetar. Na Brač sa dá dostať aj lietadlami, je tu letisko pre menšie lietadlá. Ľudí na Brači neživí len cestovný ruch, turistika, ale živí ich aj malá ekologická fabrika na výrobu rybých konzerv v dedinke Postýra. A najviac, čo ľudí na Brači živí, tak to je ťažba a obrábanie kameňa a mramoru. Na Brači je dokonca škola v dedinke Pučište, kam sa chodia ľudia z celého sveta učiť obrábať kameň a mramor. Na Brači sa ťaží 11 farebných odtieňov mramoru. Najvzácnejší je zelený, do ktorého sú otlačené tela živočíchov a najviac používaný je biely bratský kameň. Z toho je postavený napríklad aj pamätník zlomené krídlo čajky a Radka v Podgore. Je z neho postavený Bielý dom vo Washingtone, parlament vo Viedni, Budapešti, hotel Praha v Prahe a jedna celá ulica v Hollywoode. A príďte, ak ste náhodou boli, tak ste mohli vidieť z tohoto bratského bieleho kameňa Dioklecianov palác roku 295. Na Brači je aj jedna z najkrajších pláží chorvátskych. Nachádza sa v mestečku Boul, je to pláž Vladimíra. A dlhé roky na Brači žil aj slovenský spisovateľ Martin Kukučin. Žil v dedinke Salce, kde pôsobil ako lekár a tu napísal aj svoj najznámejší román Dom zbrání. Medzi Bračom a Starový bratský kanál, ktorým sa dá dostať na otvorené more. Keď sa pozriete teraz na ostrov Hvar a nebudete pozerať dopredu, ale za ostrov Hvar, tak tam vidíte výbežky ostrova Korčula. Ostrov Hvar je aj strašiakom tu pre malé deti, pretože rodičia, keď tu prvýkrát zoberú deti k moru, keď učia plávať, tak ich strašia, že keď sa zobudí tento veľký krokodíl, tak ich zožerie a budú ďaleko plávať. A keď sa pozriete, vidíte, že naozaj ten ostrov Hvar má tvar krokodíla, predu má hlavu. A deti hovorili, že aj do 10 rokov verili, že je to naozaj spiaci krokodíl. Ale čo my vieme, že ostrov Hvar je najslnečnejším ostrovom celého Chorvátska, dopadá na najviac slnečných lúčov, čo tu využívajú hlavne na pestovanie levandule, ale aj s tou už je trošku problém, pretože okolo levandule je veľmi veľa práce, prakticky všetko sa robí ručne a starí už nevládnu a mladým sa veľmi nechce. Takže tá hvarská levandula je stále vzácnejšia a vzácnejšia. Ona je naozaj vďačná bylinka, pretože ak si dáte levandulu do izby, tak nebudete mať komárov. Ak levandulu použijete do kúpela, levandulový olejček, tak sa vám uvoľnia svaly. Dáte kvapka levandulového oleja, potriete spánky a prejde vám bolesť z hlavy. Ak máte niekoho, kto trpí nespavosťou, dajú sa kúpiť tu na bánkúše plnené skúšenou levandulou, ktorá podporuje dobrý spánok. A levandula vo forme medu zasa upokojuje tých, ktorí sú veľmi nervózni. Levandula už sa využíva aj v potravinárskom priemysle. Keď ste išli do obchodu s chorvátskymi delikatesami, tak nájdete levandulové keksy. A v Makarskej je reštaurácia, ktorá sa volá Jež. A táto reštaurácia sa zapojila do súťaže o najlepšiu tortu na svete a vyhrali v Amerike a vyhrali práve s levandulovou tortou. Hlavným ostrova Hvar je rovnomenné mesto, ale známejším mestom je Varidra. O ostrove
Treba sa hovorí aj ako ostrove celebrít, pretože tam prichádzajú známi ľudia z celého sveta. Spomeniem napríklad Paris Hilton, často sme chodili aj Prince William zabávať sa, pretože diskotéky trvajú 24 hodín denne. Cez deň sa tancuje na plážach a večer prechádzajú do diskoklubov. Tradíciu, kde budú dovolenkovať chorvátsky prezidenti, začal prvý chorvátsky prezident, doktor Franjo Tuđman. Povedal, že chorvátsky prezidenti budú dovolenkovať výhradne na ostrove Hvar, že nebudú chodiť do zahraničia. A to sa aj splnilo, len jeden prezident chorvátsky nedovolenkoval na Hvare, a to bol Ivo Josipovič, ktorý sa narodil v Baške Vode a chodí na dovolenky do Bašky Vody. Ostrov Korčula je ostrov, ktorý je jeden z takých najmenej hornatých, a to na to Korčula stále dopláca, pretože nemá také vysoké hory ako napríklad polostrov Pelieša, ktorý je pred nami, a keď sú nejaké zemetrasenia, nejaké menšie tsunami, tak vždy to zasiahne práve ostrov Korčulu. Ostrov Korčula má hlavné mesto rovnomenné, je postavené v tvare rybej kosti, čo zabezpečuje, že ľuďom celý deň nesvietí do príbytkov slnko, a v uliciach mesta sa láme silný vietor, ktorý tu často fúkava, volá sa búra. Ostrov Korčula do povedomia ľudí na celom svete dostal hlavne moreplavec a spisovateľ Marco Polo, ktorý sa údajne na ostrove Korčula narodil, ale dostala ho na stránky novín aj spevačka Madonna, ktorá tu strávila celý mesiac dovolenky so svojimi deťmi a priateľmi, a tým teda, že v médiách sa o tom hovorilo, tak robila reklamu nie len ostrovu Korčula, ale celému Chorvátsku. Chorváti majú veľmi radi svoje tradície a Korčulania jednu takú vyše storočnú tradíciu majú. Majú tu totiž folklórny súbor, ktorý sa volá Maraska, a tento folklórny súbor má svojich ustanovách, že v ňom môžu účinkovať len tí, ktorí sa narodili na ostrove Korčula. Nebol to vôbec problém, lebo ženy rodili doma, takže všetky deti mali napísané v rodnom liste ako miesto narodenia Korčulu. Ale neskôr začali ženy chodiť rodiť do Splitu a deti mali v rodnom liste napísané Split. Tým pádom nesplňali tieto podmienky, aby mohli v tomto známom súbore účinkovať. Najlepšie by bolo zmeniť tie podmienky, ale na ostrove Korčula, v meste Korčula to vyriešili tak, že tam otvorili pôrodnicu. Vy môžete vidieť ten súbor, ak náhodou pozeráte televíziu v Chorvátsku, keď je reklama, tak tam ukazujú, ako tancujú, jedni sú v červenom, druhí v čiernom, tancujú taký tanec so šablami, a v tom tanci práve tento folklórny súbor Maraska zobrazuje, ako dobrí červení Korčulania bojovali proti zlým Turkom. Pred nami je polostrov Peliešák, o tom si povieme, keď budeme prechádzať, lebo to veľkú časť našej cesty pôjdeme práve cez tento polostrov. Po ľavej strane máme pohorie Biokovo, 20 miliónov rokov trvalo, kým sa pohorie Biokovo dostalo z podmorskej hladiny. Jadranské more každý rok klesne asi o 1 mm, takže aj ostrovy sa stále viac a viac dostávajú na morskú hladinu. Pohorie Biokovo má najvyšší breh Svätý Juraj. Tento breh má výšku 1762 metrov. A napríklad cez zimu tu napadne až 6 metrov snehu. Častokrát, keď prídeme začiatkom 6. mesiaca, ešte na Biokovo je sneh.
Na vrch Svätý Juraj sa dá dostať malými autobusmi, a to vďaka Napoleónovi, pretože Napoleón sa odtiahol s vojskom začiatkom 19. storočia na veľkú úrovni cestu, ktorá sa začína dodnes. Na pohorí Biokovo žijú kampiky, muklóny, diverzíne, líšky, medvede, chráneným zvieraťom. Pohoria Biokovo je vlk. A na pohorí Biokovo je veľa jedovatých hadov, tzv. Poskopov. Preto my delegáti vždy trváme na tom, aby šli naši klienti na pohorie Biokovo so sprievodcom, pretože ten presne vie, kadiaľ môže turistov viesť, aby neprišli do styku s týmito veľmi nebezpečnými hadmi. Totiž tam býva taký had uštipov, si priletí vrtuľník do styku a vrtuľníková musia previesť do nemocnice, kde nemajú protilátku. Tento had nežije len na zemi, ale žije aj na stromoch, kde na nerozpoznanie od veci stromu. Preto naozaj treba rešpektovať, keď čo povie, že niekto chce ísť na túru do pohoria Biokovo. Je to možné, ale najlepšie je skúsený sprievodcom. Na pohorie Biokovo teraz chodí veľa Čechov, Slovákov, hlavne pozrieť sa na skywalk, na presklenú výkonovú plošinu vo výške 1228 metrov. Poprechádzať sa po tejto plošine, ako keby ste vo vzduchu chodili, to je teraz taká najväčší ťahák na pohorí Biokovo. Je tu aj veľa kvetov, to kvety také, ako ste našli napríklad v Tatrách alebo v Krkonošiach. Sú to kvety, ktoré semnica kvetov sa zgavial vietor až z Afriky. Takže je tu úplne iná flóra ako v našich morách. Všimajte, keď budeme prechádzať teraz aj to pobreží, že možno ste si aj všimli, tam, kde je dole mestečko nové, tak hore pod pohorí Biokovo môžete vidieť pôvodné domy, pretože niekedy sa domy nestávali dolu pri mori, ale stávali sa pod pohorí Biokovo, pretože sa tu ľudia báli pirátov odiští. Muži odchádzali na noci mesiace pracovať ako námorníci na more, nechávali tu ženy a deti, báli sa o ne. A vedelo sa, že pirátom sa nechce chodiť, sú leniví, tak sa stávali domy hore pod pohorí Biokovo. Boli to typické kamenné domy. A tieto domy sa tu stávali až do roku 1956. Totiž to vtedy na pohorí Biokovo bolo veľké zemetrasenie, ľudia prišli po svoje príbytky, dostali peniaze, nenávratné pôžičky od vlády a začali stavať domy dolu pri mori. Čiže v tých 60. rokoch sa tu na ten turistický ruch začal vo veľkom rozmáhať, začali sa stavať hotely. Aj keď prvý apartmánový dom bol postavený už v roku 1934, dala ho postaviť Češka pani Máša Smiavíková v Brele. Tento apartmánový dom sa volal Soline a dnes na jeho mieste stojí hotel Soline. Prvý hotel vôbec na Makarskej riviere bol postavený už v roku 1936 a je to hotel Slávia v Bašte Vode. Dlho sa čakalo na povolenie od pamiatkárov, aby tento hotel mohol byť zrekonštruovaný. Dnes je s neho kasinové hotel. Čo sa týka mora, tak more najskôr v Chorvátsku sa prehreje na Istrii, pretože tam je more dokonca len 30 metrov, ale sa tam nestále súčasne, často tam prší. Tu na území Makarskej riviery more je dokonca okolo 80 metrov,
Na Bačenských jazerách sa zastavíme, keď sa budeme vrácať z Dubrovníka, takže si nejaké peniažky nechajte na spiatočnú cestu, nemínte všetko v Dubrovníku, pretože na Bačenských jazerách majú naozaj kvalitné výrobky, či už je to olivový olej, rôzne marmelády, džemy domáce, med z okolia Bačenských jazier, aj kvalitný alkohol, či už tvrdý alkohol, rakiu, travaricu, likéry. Tak ak niečo takéto si chcete priviesť domov, tak určite budete mať možnosť na ceste naspäť sa zastavíme na Bačenských jazerách, ale hlavne aj kvôli tomu, aby ste si ich mohli pofotiť. Čiže prejdeme okolo Bačenských jazier, prejdeme najúrodnejšiu časť Chorvátska, Neretvanskú dolinu. Zastavíme sa, naša prvá prestávka bude pri Pelješanskom moste, kde nie, že môžete, ale budete musieť ísť na toalety, pretože v Dubrovníku, keď prídeme do Dubrovníka, nemáme hneď možnosť ísť na toalety. V Dubrovníku budete mať asi hodinku prehliadku na mestom Brela a končí tu na Gradaci. Celá je dlhá 62 km a celú ju lemuje pohorie Biokovo až do Gradacu, kde sa na miesto pohoria Biokovo vypína veľká hora Rilič. Máme tu českých aj slovenských turistov. Budú mi rozumieť naši českí turisti? Áno. Pozerám, že sme taká generácia podobná, ale už mladí ľudia českí veru nerozumia slovensky. Som sa o to presvedčila viackrát, hlavne deti. No. A je to naša úloha babičky, aby sme učili moje deti, teda decka všetky, a mám 4 vnúčatá, všetky ovládajú český jazyk. Takže ak by ste aj niečo nerozumeli, čo hovorím slovensky, tak sa spýtajte, čo to je. Minule som mala problém, že vedela som, že česky sa povie kšest a nevedela som si spomenúť slovensky, ako sa povie. Na môj dušu už aj to sa mi stáva, že tak som sa sústredila na to, aby som vám vedela v českom jazyku povedať, že ako sa povie špargľa, že je to kšest a nemohla som si spomenúť na slovenský výraz. Tak naozaj, ak by niečo bolo, čomu nerozumiete, tak mi povedzte a ja vám to preložím aj do českého jazyka. V Dubrovníku zatiaľ počasie je dobré, neprší v Dubrovníku, takže my utekáme pred dažďom. Dobre ste urobili dnes, verím, že to v Dubrovníku vydrží, bude pekné počasie, a keď aj by bolo trochu pod mrakom, tak nám to bude len vyhovovať, lebo nebude veľmi teplo. A v Dubrovníku môžete ísť napríklad na lanovku, spiatočný lístok na lanovku stojí 27 €. Môžete si prejsť mestské hradby, tie majú skoro 2 km a lístok stojí 35 €. Najviac zatiaľ využili naši účastníci takéhoto výletu možnosť plavby loďou okolo Dubrovníka a ostrova Lokrum. Trvá to 55 minút a stojí to 15 € a veľa z tej lode vidieť. Ja tú loď som vám rezervovala, lebo nedá sa to na poslednú chvíľu, a keď budeme pri tom Pelješanskom moste mať prestávku, tak mi, tí, ktorí budete chcieť ísť na loď, dáte 15 € a ja zavolám do Dubrovníka, že koľko nás je. Tu na tomto parkovisku budeme. Bačenské jazera sú prekrásne, je ich 7. Niektoré sú navzájom prepojené, ako tieto dve napríklad, preto niektoré pedekre aj uvádzajú, že ich je 6, lebo rátajú za jedno to jazero. Voda v Bačenských jazerách je sladká, len do jedného z jazier nateká malé množstvo slanej vody morskej. Hovorí sa, že z tohoto jazera sú najlepšie ryby, najchutnejšie. Jazera sú hlboké v priemere 35 metrov. Žije tu viac ako 100 druhov vtákov. Je tu povolený rybolov, plávanie, rekreácia. Kto vie jazdiť na koni, môže si tu koňa požičať a zajazdiť si na koni.
okolo Bačínskych jazier. Dlhé krásne básne. Bačínske jazera nie sú ešte veľmi známe, nechcú ich ani nejako veľmi propagovať, pretože nechcú, aby sa chodilo veľa turistov. Napriek tomu sa robia sem také jednodňové zájazdy v lete, keď je veľmi teplo, keď more malo 29 stupňov a už nedávalo také osvieženie, tak vozili u nás okolia Gradacu turistov sem na kúpanie. A dá sa tu previesť sa na loďkách, zaveslovať si, čiže aj kus romantiky. A budeme prechádzať aj okolo jazera, kde sa chodia kúpať aj domáci, hlavne deti z okolia, ktoré bývajú tu na Bačinách. Počas prázdnin chodievajú sa sem kúpať. Ale ako som povedala, voda v jazerách je chladnejšia ako voda v mori. My sa teraz presúvame Jadranskou magistrálou. Jadranská magistrála bola vôbec prvá cesta, okrem Napoleónovej, ktorú Napoleón vybudoval na pohorí Biokovo, ktorá vôbec tu vznikla, pretože až do 60. rokov tu prakticky žiadne cesty neboli. Boli tu len tak magistrála, ktorá bola dokončená v roku 1965, je dlhá 1080 km a ide z mesta Rieka až do Čiernej hory. Toto je to jazero, kam sa najviac chodí kúpať. Tu po ľavej strane môžete vidieť bunker z druhej svetovej vojny. Ten sa teraz využíva ako sklad vína. Jadranská magistrála, ktorou prechádza rokov budovala, tak bola urobená veľmi úzka. Skoro stále je plná čiara, zákaz predbiehania a nervózni šoféry to nedodržiavajú, predbiehajú aj Jadranskú magistrálu, kde sa dá, rozširujú, kde sa dávajú nový povrch, tak aby bola bezpečnejšou. Možno ste si všimli tabulu, do Dubrovníka máme ešte 102 km. Nie je to žiadna cesta po diaľnici. Nákladným morským prístavom dnes v Chorvátsku je najväčší nákladný morský prístav v meste Rijeka. Toto je druhý najväčší, sú tu terminály, pri ktorých môžu kotviť tie najväčšie kontajnerové lode. Tu je prekládka tovaru a odtiaľto sa napríklad odváža aj ovocie z najúrodnejšej časti Chorvátska z Neretvanskej doliny. Čo sa týka Chorvátska, jeho história je veľmi bohatá, malo až 15 kráľov, ale my zaznamenávame tú históriu skôr od času, kedy bola založená Juhoslávia, pretože pre nás ešte často naši ľudia hovoria nie Chorváti, ale Juhoši. A to už dávno nie je pravda, pretože Juhoslávia bola založená v roku 1929. V pevnom rukou jej vládol Jozef Broz Tito a tvorili ju okrem Chorvátska ešte Čierna hora, Macedónsko, Slovinsko, Bosna a Hercegovina a Srbsko. Tito ich držal až do svojej smrti, to bolo v roku 1980, zomrel Tito, začali sa striedať po vládnutí jednotlivé krajiny a keď naraz prišli Srbi, tak sa im to vládnutie tak zapáčilo, že namiesto Juhoslávie chceli Veľkú Srbskú republiku. To sa ako prvým nepáčilo Chorvátom a Slovincom a vyhlásili samostatnosť. V roku 1991 za čo im zbytok Juhoslávie vyhlásil vojnu. Vojna trvala do roku 1995, skončila porážkou Srbov a počas vojny zomrelo vyše 250 000 ľudí a 1,8 milióna ľudí utieklo pred vojnou do celého sveta. Tu vidíte ten nadjazd na diaľnicu, ktorý som spomínala. Odtiaľto sa teda dá dostať až do Záhrebu. Chorváti, keď prijali samostatnosť, prijali aj svoju novú zástavu, hymnu. Tú zástavu všetci poznáte. Najviac si ľudia zapamätajú tú červeno-bielú šachovnicu, môže byť aj červeno-strieborná. Túto šachovnicu Chorváti prevzali z obranného štítu prvého chorvátskeho kráľa Tomislava.
V súčasnosti na chorvátskej zástave predstavuje chorvátske župy, ich je 21. No a na tou šachovnicou je potom koruna, ktorú tvoria erby. Je to erb Dalmácie, kde ste na dovolenke, erb Istrie, Slavonie, Zagoria a Dubrovníckej republiky. 96% Chorvátov je kresťanov katolíkov a patrónom celého Chorvátska je svätý Jozef. Dolu pod nami už máte políčka, medzi ktorými sú zavlažovacie kanále, ktoré napája rieka Neretva. A vidíte, že je tu aj železnica, ktorá smeruje do toho prístavu Ploče. V 19. storočí bolo územie dnešného Chorvátska pod Rakúsko-Uhorskom a vtedy sa vybudovalo najviac železníc, rovnako ako aj na Slovensku a v Čechách. A teraz Chorváti sa chcú vrátiť k železničnej doprave, už majú diaľnicu, tak chcú zmodernizovať aj železnice. Diaľnica tu v Ploče končí, pretože sa báli, že by sa Chorvátsko mohlo stať tranzitnou krajinou pre tých, ktorí idú do Albánska, Čiernej Hory, Grécka. Rozhodli sa, že diaľnica bude v Ploče končiť a že ľudia, ktorí idú ďalej, sa zastavia možno v Neretvanskej doline, kúpia si tu nejaké ovocie, zastavia sa v Dubrovníku. Nechceli naozaj, aby bolo Chorvátsko tranzitnou krajinou. Lenže teraz sa všetko zmenilo. Bol postavený Pelješacký most a Chorváti sa rozhodli urobiť diaľnicu až na Dubrovnícke letisko, a to z mesta Metkovič. Tam vľavo kúsok odtiaľto sú hranice s Bosnou a Hercegovinou, tam je mesto Metkovič a odtiaľ má ísť teda diaľnica až na Dubrovnícke letisko Čilipi. Mala by byť hotová so všetkými tunelmi, so všetkým, čo k tomu patrí, do roku 2030. A tu, keď pozriete vpravo, tu sa práve rieka Neretva vlieva do mora. Tam, kde sa vlieva do mora, tam sú krásne piesočnaté pláže, veľa mušlí, tiež málo turistov o tom vie, je to veľmi krásne miesto, tam vpravo vzadu. Teplota vody v rieke Neretve nikdy nepresahuje 16 stupňov. A my vchádzame do 7. parku prírody, do Neretvanskej doliny. Znakom tohoto parku je mandarínka, pretože sa tu pestuje najviac mandarínok a Neretvanská dolina bola výhradným vývozcom mandarínok do rusky hovoriacich krajín. Ako začala vojna na Ukrajine, tak mandarínky samozrejme sa tam nemôžu dostať, takže končia aj v obchodoch na Slovensku aj v Čechách. Okrem mandaríniek sa tu pestujú grapefruity, pomaranče, citróny, limetky, nektarinky, mandlovníky, kiwi, pestujú sa tu všetky druhy ovocia, ktoré poznáme z domu, či už sú to broskyne, marhule, hrušky. Pestuje sa tu veľa zeleniny, až 21 druhov paradajov krajčat. Niektoré mandarínky už pomaličky začnú dozrievať, niektorí už začnú prvé mandarínky predávať koncom septembra, ale nepísaným pravidlom je, že najslabšie mandarínky sú tie, ktoré sa začnú zberať až 10.10. Vtedy sem príde okolo 30,000 sezónnych robotníkov na zber mandarínok. Kľudne aj vy môžete prísť. Tak ako býva samozber jahôd napríklad u nás, tak pretože rieka Neretva často vylieva zo svojho koryta. Inak skoro pred každým domom mávajú zakotvený malý čln, pretože tými člnmi sa potom dostávajú na tie políčka svoje. Ale tu budete vidieť ešte starú hrázu. Ja som zvedavá, že koľko vydrží táto nová nepopísaná. Lebo keď sa pozriete na túto starú, tak tá je celá popísaná.
A to, čo je tam napísané, to je oslovná báseň na futbalový klub Hajduk Split. Futbalový klub Hajduk Split je najobľúbenejším futbalovým klubom a bol založený v roku 1911 v Prahe u Fleku. V roku 1950 bola založená Torcida. To je futbalová základňa tohoto klubu. Väčšinou sa píše o fanúšikoch, kde čo urobili, aké výtržnosti, ale my vieme, že Torcida a táto fanúšikovská základňa sú veľmi aktívni. Hneď ako sa stane nejaké nešťastie, zemetrasenie, povodne, tak ako prvý sa dokážu zoskupiť a idú pomáhať. A pred každým futbalovým zápasom vyberajú peniaze na charitatívne účely pre tých, ktorí to najviac potrebujú. Takže robia aj dobré veci. Olivového oleju je málo. Jeho cena stúpla tento rok. Je vidieť, že Chorváti dodržiavajú túto podmienku, tam, kde zhoreli borovice, vysadili olivy a vinič, ale stále sa vysádzajú aj borovice, pretože Chorvátsko bez borovíc by nebolo Chorvátskom a Dalmácia už vôbec by nebola Dalmáciou bez borovíc. Budete vidieť teraz celú tú Neretvanskú dolinu z výšky. Celá tá Neretvanská dolina vznikla vlastne tak, že sa dosunula pôda z tých okolitých vrchov a teda vďaka tým zavlažovacím kanálom z rieky Neretvy. Táto celá časť je štátna, patrí štátu a štát to prenajíma súkromníkom. Snažili sa pestovať tu aj rýžu, ale tej sa nedarilo. O chvíľku budeme pri Peliešadskom moste, kde si urobíme prestávku. Peliešadský most sa začal stavať už pred mnohými rokmi. Bolo vybetonované morské dno o veľkosti futbalového štadiónu, do ktorého boli zapustené piliery mosta, ale Chorváti nemali dostatok peňazí na dokončenie tohoto mosta. Až po vstupe do Európskej únie si dali požiadavku na európske fondy a Európska únia dosť veľkú časť celej sumy zaplatila za stavbu tohoto mosta. Peliešadský most po 350 rokoch spojil Dubrovník so zbytkom Chorvátska, takže sa nemusí chodiť do Dubrovníka cez Bosnu a Hercegovinu. Peliešadský most je dlhý 2404 metrov a je vysoký 51 metrov. A keď sme chodili do Dubrovníka cez Bosnu a Hercegovinu, tak sme sa zastavovali v meste Neum. Tam sa zastavili prakticky všetky autobusy, auta, ktoré išli do Dubrovníka na toalety, občerstvenie. Tí podnikatelia tam zarábali na turistoch. A keď sa dozvedeli, že sa bude stavať tento Peliešadský most, tak jeho stavbu dali na Medzinárodný súd pre práva mora do Hamburgu, pretože chceli, aby most bol vyšší ako 55 metrov. Aby pod ten most sa dostali tie veľké zaoceánske lode, ktoré priplávajú do Dubrovníka, že keď už nebudú mať ísť aut a autobusov, tak pozvú tieto veľké lode, aby priplávali do Neumu, urobia tam pre nich nejaké výlety, aby zarobili na nich peniaze. Súd Hamburgu však rozhodol, že Peliešadský most bude tak vysoký, ako je naprojektovaný, nebudú ho robiť vyšší, pretože ak by aj tie zaoceánske lode podoplávali pod ten most, tak v Neumskom zálive nemajú kde manévrovať, nemajú kde sa otočiť a nie je tam more tak hlboké, aby mohli tu plávať. Takže most bol otvorený. Most je otvorený len pre auta, autobusy, nákladnú dopravu, ale nie je otvorený pre peších turistov ani pre cyklistov.
proti nám je polostrov Peliešac, o ňom si budeme rozprávať po prestávke, ktorú teraz budeme mať pri Peliešackom moste. Toalety sú tu bezplatné, neplatí sa za toalety. Poprosím vás, aby ste ich využili, lebo naozaj, keď prídeme do Dubrovnika, nemôžeme ísť hneď na toalety. Teraz, keď budete sledovať ešte ľavú stranu, tak tam budete vidieť mestečko Neum, ktorým sme prechádzali, keď nebol postavený tento most do Dubrovnika. Tam je prvý je Klek a potom je Neum tam vľavo vpredu, to je Bosna a Hercegovina. Najhoršie je, že naozaj nemáme kde zastaviť s vami na toalety a zrovna sú tu autobusy, tak uvidíte, väčšinou na Pánskych už potom nikto nie je, tak skúste využiť aj tak. Urobíme si tu Víme, jak máme cestáku Slezsko na Dubrovník a jsme na Pelišackým mostem, který byl loni, samozřejmě otevřený někdy, myslím, v srpnu loni. Tak. Rozpožení jsem zase dostal, ale nevadí. Tak. To je náš okres v Dubrovníku. Jinak tady máme takovou plážičku. Tak.
tady máme, co se je miskečko, jak říkala, že prvokyně, přes se je zpívalo, jak se postavilo tento most. Tak môžete sa prihlásiť. Prejdeme teraz Peliešackým mostom. Večer býva krásne osvetlený, mení farby. Tak pomaličky sa dostávame na polostrov Peliešac, ktorý dlhé roky nepoznal, čo to je nejaký turizmus v dráhe 5-hviezdičkové hotely, pretože naozaj ťažko sa sem bolo dostať, buď loďou, alebo sa muselo prechádzať cez hranice s Bosnou a Hercegovinou, čo nevadilo českým turistom. Najviac na Peliešac chodili českí turisti, pretože im vyhovoval spôsob dovoleniek, ktoré na Peliešaci boli, a to boli takzvaná agroturistika, o ktorej vám hneď poviem. Len vás chcem upozorniť, že keď sa pozriete vpravo, tak tam budete vidieť, ako sa pestujú ústrice. Budete tu vidieť tak veľa bojok na mori, na tých bojkách sú natiahnuté siete. Budete tam vidieť aj taký zelený obdĺžnik a kruhové bazény. Čiže na týchto bojkách sú natiahnuté siete, na tých sieťach sú nasadené ústrice a tie mušle, tie čierne, ktorým v Čechách hovoríte slávky. A tam v tom zelenom, čo vzadu ste videli, tak tam umelo chovajú biele ryby. Biela ryba je napríklad lubín, škarpina alebo král morí, zubatec. Tieto ústrice, kým sa môžu jesť, tak to trvá 3 až 5 rokov. 3 až 5 rokov trvá, kým ústrica narastie do takej veľkosti, že môže sa jesť, a ústrice sa jedia surové hlavne. Sú veľmi bohaté na jód, takže tí, ktorí majú problémy so štítnou žľazou, ústrice by si mali dopriať, a sú veľkým afrodiziakum. Keď sa budeme vrácať z Dubrovníka, zastavíme sa v Stone, takže môžete, tí, ktorí budete mať záujem, si tam ústrice dať. Jedna ústrica v reštaurácii v Stone stojí 2 eurá. Vrátim sa k tej agroturistike, ktorú využívali na Peliešaci hlavne českí turisti, tých tu bolo najviac za celé roky. Agroturizmus vyzerá tak, že domáci tu prenajímajú gazdovstva, veľké gazdovstvo dom, vedľa ktorého je maštal. V tej maštali majú krávy, kone, ovce, kozy, aj znak šťastia pre Chorvátov s somárikou. Turisti prišli do tu je veľa viniča a je tu výborné víno a je tu veľmi veľa vinárií. Chodí sa po týchto vináriách na ochutnávku vín.
Najznámejšou vináriou na polostrove Peliešac je vinária Matuško. Ak by ste chceli nejaké dobré víno z Peliešacu, tak určite je to víno Dingač alebo Boši. Polostrov Peliešac má hlavné mesto Orebič, ale takým najznámejším mestom je mestečko Ston, kde sa zastavíme, keď sa budeme vrácať z Dubrovníka. Polostrov Peliešac je vysoký, hornatý. Najvyšší vrch polostrova Peliešac je Svätý Ilia, má výšku 961 metrov. Tým, že bol postavený Peliešacký most, tak hneď ceny pozemkov tu na Peliešaci stúpli. Samozrejme, je veľa záujemcov, ktorí by tu chceli postaviť hotely, ale narážajú na jednu chorvátsku tradíciu, kvôli ktorej skoro Chorváti nevstúpili do Európskej únie. Totižto medzi 36 podmienkami, ktoré museli Chorváti splniť, bola podmienka, že sa musia otvoriť trhu. Čo to znamenalo? Do roku 2013 Chorvátsko malo v zákone, že chorvátsku pôdu si nemôžu kupovať cudzinci. Mohli si ju prenajať najviac na 10 rokov, ale nemohli si ju kúpiť do osobného vlastníctva. Takže keď sa u nás píše, že tento vietor búra fúkava hlavne na jar, na jeseň, v zime, vtedy v hoteloch býva vyhrievaná morská voda a ľudia sa chodia prechádzať, hlboko dýchajú, inhalujú a liečia si dýchacie cesty. Pozrite sa teraz vľavo, z diaľky budete vidieť mestečko Ston, aj Stonský múr, tam sa zastavíme, tam oproti vľavo, keď sa budeme vrácať z Dubrovníka. Tam sú solany, kde sa ťaží morská sol. Čo sa týka Dubrovníka, tak Dubrovník je zaradený medzi 10 najkrajších miest na svete. Miesto, kde vystúpite, to miesto sa volá Pile. Pile po chorvátsky je kura. Ale veľa názvov v Dubrovníku sa používa aj z taliančiny. V meste sa zabíjali zvieratá, brali ich z kože, opracovávali tieto kože, farbili vlnu a z toho všetkého bolo veľa smradu, veľa odpadu a preto dubrovnícki páni sa rozhodli, že všetky tieto špinavé práce sa budú robiť mimo hradieb, čiže za hradbami, a to miesto bolo práve Pile, kde my budeme vystupovať. Tam sa robili tieto práce. Robili sa tak, že do skál boli vytesané, ako by som to nazvala, také dielne, ktorých títo ľudia, napríklad z týchto dielničiek sú prakticky v Dubrovníku skoro najdrahšie apartmány. Je to časť Dubrovníka pod pevnosťou Lovriena, ktorá je električky a odtedy Dubrovník električku nemá, aj keď by ju veľmi chceli. Na mieste Pile budeme Dubrovník, zvúntošil celé mesto, uverili mu, chcete vidieť sochy tohoto svätého Vlacha alebo svätého Blažeja. Keď z toho miesta, kde vyviera, ide vodovod, prvý vôbec ešte skôr ako Londýn mal Dubrovník vodovod. V roku 1438 a vy budete vidieť krásnu fontánu, ktorá má 16 maskerónov. Tie maskeróny to sú časti, z ktorých vyteká voda a majú rôzne tváre. To bude teda fontána, no a potom hneď pri vstupe do mesta kročíme ako na Stradune. Ulica Stradune je dlhá 250 metrov a má sklon 1,5 metra a na nej hneď budeme vidieť Svätej Spásie, potom františkánsky kostol Malé Brača zo 14. storočia, krásnych oltárov, zostalo 8 oltárov.
Do každého kostola v Dubrovniku bezplatne sa môžete ísť pozrieť, aj do františkánskeho kostola. Medzi františkánskym kostolom a kostolom Svätej Spásy je františkánsky kláštor, v ktorom je múzeum lekárnictva a je tu aj lekáreň z roku 1300, stojí okolo 10 eur. A naozaj ženy z Ameriky 4-krát do týždňa pristáva v Dubrovníku lietadlo z Ameriky a prichádzajú sem ľudia kvôli seriálu Hry o tróny, ktorý sa tu natáča vďaka peniazom od kráľa Levie srdce, ktorý sa plavil okolo Dubrovníka, zastihla ho búrka a počas tej búrky stroskotal a zachránili ho na ostrove Lokrum a on venoval peniaze na stavbu katedrály, ktorá počas toho zemetrasenia 1667 padla a nová katedrála na Nebovzatie Panny Márie už je v barokovom štýle. V katedrále nájdete oltár, nad ktorým je prekrásny obraz Ticiana, originál na Nebovzatie Panny Márie. Oblečenie budú ho nosiť v nosidlách. Čo to s človekom urobí? Aby zabránili korupcii, tak Dubrovnícky štát je toho veľmi veľa na takom malom mieste, ale Dubrovník je malý, to prejdeme, ja vám to všetko ukážem, aby ste to videli. Dôležitý je aj dominikánsky kostol, dominikánsky kláštor. Ako vravím, do všetkých kostolov sa môžete bezplatne ísť pozrieť. Po pravej strane máme Elafické ostrovy, na ktorých som vám hovorila, že sa stávali lode. Prvý Elafický ostrov je Koločep, druhý je Šipan a tretí je Lopud. A všetky spolu sa nazývajú Elafické ostrovy. Elafid názov je z latinčiny, znamená jeleň. Niekedy na týchto ostrovoch jelene boli, ale dnes by ste ich tam darmo hľadali. Ostrov Koločep je ostrov, ktorý má len jednu cestu a mali len dve auta, aj tým sa podarilo zraziť. Takže odtedy tam žiadne auta nemajú. Keď prídu ľudia na dovolenku na tento ostrov, tak do hotela ich odvezú na traktore, na vlečke. Ostrov Šipan je zasa v Guinnessovej knihe rekordov, pretože nikde nie je na takom malom mieste zasadených toľko olív ako tu na. A ostrov Šipan je známy aj tým, že odtiaľto pochádzali námorníci, ktorí s Kolumbusom sa plavili, keď objavil Ameriku. A ostrov Lopud je prekrásny. Tam napríklad sa teraz momentálne nachádza pláž, ktorá je zaradená medzi 10 najkrajších pláží na svete, pláž Šuň. Tak ako sa chodí z Makarskej na fish pikniky na ostrov Brač, tak z Dubrovníka sa chodí na výlety loďami na tieto ostrovy, ktoré máte po pravej strane. Dubrovník z ničoho iného ako z turistického ruchu nežije. Do Dubrovníka priplávajú veľké zaoceánske lode. Na takýchto lodiach býva na jednej lodi aj okolo 3,5 tisíca turistov a 1000 členov posádky. Je veľmi dobré, že Dubrovník urobil opatrenia, totižto niekedy tu mohlo byť týchto lodí aj 5-6 a do Dubrovníka sa skoro nedalo dostať, ale v súčasnosti môžu byť len 2 lode, takže vystúpia tí klienti z lodi a keď chcú vystúpiť, keď sa chcú ísť pozrieť do mesta, tak musia zaplatiť mýto. Takisto my, keď vás privezieme do Dubrovníka, tak musíme zaplatiť mýto za vás. Z toho teda majú nejaký príjem, ale čo hovoria Dubrovčania, že títo ľudia, ktorí vystúpia z lodi, naozaj v meste toho veľa neminú, pretože kúpia si nejakú magnetku, zmrzlinu, využijú toalety a vrátia sa späť na loď. Takže viacej urobia neporiadku ako úžitku, musí sa často po nich upratovať, lebo ich je veľa. Dubrovník je známy aj najznámejší seriál Game of Thrones, Hry o tróny sa tu natáčal, ako som vravela, veľa Američanov sa chodí pozerať na miesta, kde tento seriál natáčali. Vy, ktorí poznáte tento seriál, tak vám ukážem, kde si môžete kúpiť
suveníry z toho seriálu a môžete sa odfotiť aj. Dajte vpravo, treba až 13 ľudí, dospelých, ktorí sme sa chytili za ruky a objali sme tento strom. No. Hradách. Odtiaľto z tohoto hotela sa robia napríklad vyhliadkové lety vrtuľníkom na Dubrovník. Dubrovnícke letisko je vzdialené od Dubrovníka 24 km, čiže tí, ktorí priletia do Dubrovníka, do mesta, to nemajú ďaleko, pol hodinku trvá cesta autobusom z letiska. Ja tu mám našich staturákov, som delegátkou cestovnej kancelárie Statur, celé leto som tu mala na starosti našich klientov, ktorí mi prilietali do Dubrovníka z Bratislavy. Let trval hodinku aj 10 minút, pol hodinu cesta do hotela, čiže za hodinku 45 minút sa mohli kúpať v mori. Boli tu veľmi spokojní, sezóna mi skončila v Dubrovníku. Teraz, tento týždeň posledný, odlietajú. More je tu teplé, dlho vydrží. Dubrovčania sa kúpu už v 4. mesiaci a kúpu sa častokrát ešte v 12. mesiaci. Dubrovník v roku 1979 bol zaradený do pamiatok UNESCO, je pod záštitou UNESCO. Nad Dubrovníkom sa vypína 112 metrov, tam práve ide tá lanovka. V tej pevnosti, ktorú postavil Napoleon na vrchu Krč, je teraz múzeum tej občianskej vojny. Odtiaľ vlastne sa bránil Dubrovník. Najväčšie napadnutie Dubrovníka zo stranu Čiernej hory a Srbska bolo 6. a 7. 12. 1991. Prakticky skoro celý Dubrovník bol zničený. Keď budete vidieť Dubrovník trochu z výšky, budete vidieť, že skoro všetky strechy sú nové, pretože bol spálený, granátmi zničený. Všetko sa to dá vidieť aj na internete, ale dá sa to vidieť hlavne, pravda sa dá vidieť v tom múzeu občianskej vojny na vrchu Srč, kde sú videá autentické z bombardovania Dubrovníka. Oproti Dubrovníku je ostrov Lokrum. Tí, ktorí pôjdete na loď, tak oboplávate celý ten zemi a zakliali tento ostrov tak, že kto na tomto ostrove bude spávať, tak ten zomrie. A odtedy teda sa táto legenda tak dodržiava, že nikto na ostrove nesmie spať. Poslednou loďou všetci musia sa premiestniť do Dubrovníka. Na ostrove Lokrum sa nachádza benediktínci dominikánci, aby som vám zle nepovedala, benediktínsky kláštor. Nachádza sa tu aj botanická záhrada, je tu múzeum seriálu Hry na svete, ale skôr by som povedala miesto pre nudistov na svete, lebo pláž si predstavujete takú, že idete do mora a ono toto je také kaskádovité na skalách miesto, kde majú svoj priestor nudisti. Málo kde v Chorvátsku sa vám naskytne pohľad na otvorené more, pretože
skoro všade sú ostrovy, ale v Dubrovníku tento pohľad sa vám naskytne a hlavne keď pôjdete na tú loď, tak z jednej strany budete mať mesto a z druhej budete mať otvorené more. Tam je maják. Tu napravo budete vidieť taký malý ostrov a za ním červené strechy. Ten malý ostrov sa volá Daxa. Tento ostrov sa nevyužíva na žiadne turistické účely, pretože na tomto ostrove počas druhej svetovej vojny Nemci zastrelili 36 Dubrovčanov, takže je to taký ostrov piety a na turistické účely sa nevyužíva. Takže tu máte vpravo ostrov Daxa a keď pozriete za ten ostrov, tak tá časť sa tam volá Babin Kuk. To je to miesto, kde aj ja mám našich klientov, teda mala som celé leto. Budete vidieť za tým ostrovom taký kaskádovitý biely hotel, to je hotel Prezident. A tu oproti hneď nám, dolu pri mori, a to je Sunny Resort Valamar Dubrovník, to je zasa pre rodiny s deťmi. Hore nad tými hotelmi je vrch, ktorý sa volá Malá Petka a vedľa neho je druhý vrch, kde je taký vysielač, vpravo to sa volá Veľká Petka. To je park, turistické cesty, sú tam krásna prechádzka. O chvíľku vidíte most doktora Fráňa Tudžmana, prvého chorvátskeho prezidenta. Tento most bol postavený v roku 2002 a skrátil nám cestu do Dubrovníka o 13 kilometrov. Keď fúka tou starou cestou, ktorou sa chodilo, kým most postavili, čiže o tých 13 kilometrov viacej. A inak na moste si môžete všimnúť, že v strede mosta je miesto, odkiaľ sa skáče bungee jumping. A vidíte tu jednu takú menšiu lodičku, bývajú oveľa väčšie, ktoré majú tobogány, majú bežecké trasy, majú basketbalové ihriska. Tu na dolu pod nami táto časť, kde kotvia tieto lode, sa volá Gružský prístav. Keď sa pozriete teraz vľavo, tak toto je rieka Dubrovačka, vzadu Mokošica. Toto celé sme museli obchádzať, keď nebol most. A úplne vzadu pod tými horami tam vyviera tá rieka Ombla, z ktorej bol napájaný Dubrovnícky vodovod. Tá najkratšia rieka na svete, 30 metrová. Dole v prístave vpravo budete vidieť aj loď Karaku.
presne také lode, aká tam teraz pozby, taká drevená loď zastávali začiat Dubrovníckej republiky, o ktorých som vám vravela. Táto loď Caracas sa využíva, keď sa tu natáčajú historické filmy, ale kto má dosť peňazí, môže si ju prenajať napríklad aj na svadbu. Inak do Dubrovníka prichádzajú celebrity z celého sveta. Momentálne tu máme Davida Beckhama s manželkou, s partnerkou a s celou rodinou. Bol tu pred nedávnom Novak Djokovic s rodinou, tenista, majiteľ firmy Amazon, jeden z najbohatších ľudí na svete, ale napríklad aj takí známi ľudia ako Luka Modrič, futbalista chorvátsky, ktorý s Davidom Beckhamom dovolenkoval. Prichádza sa veľa spevákov, hercov z Hollywoodu, ale aj mnoho arabských šejkov, bohatých. Sama celebrita a ja veziem dnes plný autobus celebrít mojich do Slovenska štiek. Takže dolu vpravo môžete vidieť tú loď Caracu. Všetko, čo nebudete potrebovať, môžete si nechať v autobuse. Dolu pod nami je Nové mesto Dubrovník a o chvíľočku vidíme Staré mesto. Uvidíte mestské hradby. Ako som vravela, majú 1940 metrov, majú 4 pevnosti. Ako prvú uvidíme pevnosť Minčetu, na ktorej nás bude vítať Svätý Vlacho. Potom je to pevnosť Okar, ktorú je vidieť z toho miesta, kde budeme vystupovať. No a ešte je pevnosť Revelín, ktorá sa niekedy používala ako zásobáreň soli. Tam sa skladovala sol, dnes je tam najväčšia diskotéka v Dubrovníku. A štvrtá je pevnosť Ivan, v ktorej sa nachádza Dubrovnícke námornícke múzeum. Mori vpredu, také zelené, vidíte, to je ten ostrov Lokrum. Vpravo hore nad nami je ten Brextrč, kde je ten vysielač, tam ide lanovka, tam je tá pevnosť kamenná. Lanovka pracuje.
sloboda 37 metrov vysoká, múry hrubé 12 metrov. Tento rok bolo 74. konanie Dubrovnických letných hier. Na pevnosti Lovriena sa hráva Shakespeare. Pozrite vpravo, budete tú pevnosť vidieť tam. Tam je ten nápis, že sloboda sa nepredá za žiadne zlato sveta. Nedávno tam mal jeden basketbalista svadbu, len za výzdobu kvetmi dal 200 000 eur. A tu vpravo vidíte ten ostrov Lokrum, ktorý oboplávate celý. A hneď prvú uvidíte Pinčetu. Pôvodne bola táto pevnosť štvorhradná, ale Turci zaviedli módu gulatých pevností, takže v 16. storočí bola prestavaná. A tu už svätý Vlacho nás víta, socha. Celé tie hradby, ako som vravela, sa dajú prejsť. Kľudne sa dá spojiť aj, keď niektorí máte záujem, že idete na prehliadku, tú prehliadku prejdeme, ja som vám skoro všetko povedala v autobuse, len vám to poukazujem, to je tá výhoda naša, že takto ma tu dobre počujete. Všetky tie miesta vám poukazujem. Tá plavba loďou trvá nejakých 50-55 minút a potom ešte máte prísť do Dubrovníka vlastným autom, tak to je od ušu, kde ste zaplatené drahé, zahraničné značky nesmú parkovať, medzi sa tam je stanica lanovky. Do mesta ju dve oficiálne brány Pile a Ploče a túto bránu, toto tu otvorili Rakúšania, Rakúsko-Uhorsko, vraj aby mali kde hrať tenis. Keď chcete ísť z mesta na lanovku, musíte zdolátať alebo veľa schodov. A keď nechcete zdolávať schody, tak musíte prejsť pešo túto cestu, ktorú teraz my ideme autobusom. A to je cesta Makarské do Dubrovníku. Niekde tu besme,